Na Sviatok ochrany presvätej Bohorodičky október 14. 2018 v Rusku na Urale sa stalo niečo neuveriteľné. Dajme zmysel sviatku, ktorý nás posiela preč k udalostiam roku 910, ktorý sa konal v kostole Blachernae v Konštantínopole, kde sa od 5. storočia uchovávali šaty panny. Podľa života byzantského svätého Ondreja svätý Blázon, on a jeho učeníci videli samotnú Matku Božiu v tomto chráme, ako zakrývala prítomných vreckovkou, a teraz, po rokoch, sa príbeh potvrdil tie dni. Obyčajní ľudia videli úžasný fenomén, ľahká silueta smerujúca niekam. To vidíme, kamera sa trochu trasie, ale ak sa pozriete, vtedy vidno pohyb nôh. Citeľné sú kroky. Boží Matka navštevovala veriacich a túto udalosť zachytili očití svedkovia. Socha blahoslavenej Panny Márie Tapalo vo Vietname na nábreží Phan Hiet sa preslávil vďaka diania 1999. Na toto miesto každý deň prichádza veľa pútnikov, keďže sa považuje za sveté a zahalené veľa legend a povier. Podľa povestí sa tu diali zázračné uzdravenia a iné nevysvetliteľné javy. Očití svedkovia začali hovoriť, že sa pri soche zjavuje duch Matky Božej, krúži okolo hôr. Prekvapivo, ľudia boli svedkami zjavenia Panny Márie, sa im aj podarilo opraviť deje vo filme. Zjavenie Panny Márie v Afrike na pobreží Slonoviny sa strieľalo na bežný telefón, prípadne zaznamenaných 10-15 rokov späť. Vidíme dav ľudí, ktorí sa zhromaždili a niečo si všimli nezvyčajné na slnku. Ostro sa objaví na slnku silueta Panny Márie a mnohí ľudia jasali. Pred ich očami sa deje nemožné, vidia zázrak. Thank you.